pretože zariadil obrat Daciu proti Železiarom dvoma gólmi, rozhodol o víťazstve Dunajskej Stredy 2-1. A jeho výkony rastú od zápasu k zápasu a je to veľmi nepríjemný hráč pre každého súpera, pretože si vie... Ale teraz pozor, Pintu sa dostal za obranu Dukli a Hruška mu vyhlavičkoval, hoci nechcene, ale vyhlavičkoval zakončenie. Dokáže prepáliť ten, mám pocit, pečlenný múr. Krstovičov priamy kop iba do rukavíc Matúša Hrušku. Lukáša Migaliu najmä preto, že včera útočník Trenčína Činonso MK videl za 2 minúty 2 žlté karty a už od 10. minúty tak Trenčania hrali iba 10, ale ubojovali to a uhrali aspoň bod. Teraz polievka napriahol spoza pochutového územia a zatriasol Petrášovým brvnom. Pintu prišiel z druholigového Farense. Aj v tejto sezóne je súčasťou základnej zostavy Dunajskej Stredy. Teraz Krstovič dostal priestor v pochutovom území a traja hráči sú v ofenzíve na poliacej čiare, čo je také dosť veľké riziko. Teraz 2-1. Toto je nebezpečné. Veselovský má priestor v 16-ke a snažil sa prepáliť Hrušku zakončením na bližšiu žrť. Toto ja kvitujem od zadákov, že sa vydajú sa na takýto výlet v úvodzovkách a pomôžu pri tej výstavbe útoku a získajú ohromné pásmo. Teraz získal nejakých 30-40 metrov. No je to možno pri tom trojstopérovom systéme aj žiaduce. Áno. Ale teraz musí Brunetti ukázať aj svoje defenzívne schopnosti proti Rimarenkovi. U mňa ho vytlačil, ale Rimarenko sa dostáva do pokutového územia. Petrášov zákrok! Je tam. Michal Faško potvrdzuje famóznu formu z posledného obdobia a prekonal brankára Dunajskej Stredy. Faško, muž okamihov, áno. Dobrý zákrok Petrášov, škoda, že tú loptu nevedel skrotiť, že ju už nezostala na rukaviciach, ale vyrazil to. Ale skvelé to urobil Rimarenko, kde sa pohral so zadákom Dacu a ten centre bol dostatočne prúdky na to, aby no, možno sa dal aj chytať, možno, a to by som veľmi krivdil Petrášovi, keby som mu dával vinu za tento, ako zabránil centru, ale Faško bol správny čas na správnom mieste a upratal tú loptu tam, kam chcel. Súhlasím, je to práca na strede pola, taký, akého potrebuje každé jedno mužstvo. Krstovič teraz ponúkol loptu Pintovi, ten ustál tvrdý atak Ľuptáka, Alex Pintu, Johan Anzuana a je vyrovnané. 1-1 v 44. minúte. Fantastická práca portugalského obrancu, na ktorú nadviazal Anzuana. Už to nemal veľmi zložité, ale predsa len tá lopta bola prudká a futbalista z Konga ju dokázal upratať do odkrytej brány a dáva tak svoj prvý gol v tejto sezóne. Rýchla odpoveď Dacu a tu je treba povedať dve hrubé chyby. Zbytočne Ľupták išiel na zem, si myslím. Tam ho urobil ten hráč podobne ako pri gole Bystričanov Richtárek. Rimarenko urobil zadáka a ďalšia vec je prvá tyč nepokrytá stoperom, to na tento center tam brankár nemohol ísť vôbec, pretože ten center bol daleko odbraný, bol prudký a tento priestor musia obhospodarovať stopery, takže vždy končia na zadnej žrdi, takže tam pozor, Wilweber totiž to dokázal odcentrovať a Faško zasa zakončiť opäť. Hej. Polievka dostáva voľný priestor. Polievka naviedol si to na ľavačku. Nepresné zakončenie, ale ešte Záhumenský vo vyloženej príležitosti. Faško. Záhumenský rozbehnutý na ľavej strane, kde má voľný priestor. Záhumenský a jeho center a pred polievkom hasil. Tak, toto. Výborným zákrokom Mateusz Brunetti. A štvrtý rozhodca, ktorý v úvodzovkách taká žalobaba. Ale tam výborne Petráš, že ti skočím do reči, rozohral akciu Dunajskej Stredy, ktorá smrdí gólom. Hruška na dvakrát nedovolil skórovať. Kalmár, Gavrič, finálka Krstovičovi, Nikola Krstovič obišiel Hrušku, ale nedáva gól. Krstovič výborne to urobil proti Uhrinčaťovi. Ramadan
Nebila a výborný Hruška. Ešte Kalmár. Kalmárovo pohotové zakončenie a hoci žltovi Kalmárovi dnes hra veľmi nešla, tak preto to ukazuje, že je mužom momentu a dáva gól na 2-1. 75. minúta, Kalmárova tradičná oslava so salutovaním. No a Dunajská Streda, podobne ako minulý týždeň, otáča nepriaznivo sa vyvíjajúci duel. Presne to som spomínal prvý polčas. Skôr by som čakal, že padne gól z tej prvej strely, nie z tejto. Pozrime si to ešte raz. Pohotová strela žolta Kalmára. Hruška si na loptu síce siahol, ale nedokázal ju vytlačiť. Sa vracal z toho postavenia späťky, kde zneskodnil tú prvú strelu. A teraz to uvidíme, že sa vracáš do brány a zrejme nejakým spôsobom rozhodilo aj tá skákavá strela. Dvakrát skočila a vlhký podklad. Ramadan. Traja proti trom, teraz idú hráči DAC. Gavrič. Željko Gavrič, naviedol si loptu na pravú nohu, ale táto obaľovačka opäť nebola presná. A vidíme, že tréner Gula zareagoval tiež na vývoj zápasu, na výsledok, kde ide posilniť zrejme. Gavrič dáva gól na 3-1. Krásne sa uvoľnil v pokutovom území a teraz to už dať môže vzadu zavrieť Muhamed Begovičom, ktorý príde na hraciu plochu, pretože vyhráva v Banskej Bystrici o 2 góly. Áno. Ten prvý v drese DAC strelil pred malou chvíľkou Željko Gavrič. Trochu kruté pre Bystricu, ale zrejme ten druhý gól ich vyviedol z rovnováhy. Boli tam v dostatočnom počte hráčov v tej defenzíve, že neboli v nejakom počíslení, aby to nevedeli zvládnuť, len zrejme ten druhý gól ich vyvedol z nejakej koncentrácie, nejakej takej pohody a Gavrič pridal tento gól, kde to ideálne trafil, ako to sa nedá nič k tomuto vytknúť. A s hracou plochou sa teda rozlúči najlepším možným spôsobom, pretože práve Željko Gavrič odchádza z Trávnika po dobrom výkone v dnešnom zápase, ktorý teda korunoval presným zásahom. Migaľa hľadá v 16-ke Franka, ešte raz Migaľa. Migaľo center a práve Franko hlavičkuje. Toto bola vyložená príležitosť. To bolo dobre, áno. Tento tlak je síce sympatický, ale je taký platonický a nevedie k ničomu. Skôr naopak tu vidíme. Treba navyše dávať pozor na defenzívu, áno. Pretože tam sa pekne uvoľnil Ramadán, ale zápas nám ešte úplne definitívne nezavrel. Alebo aby som bol presný na 2-1 a 3-1. Počkajme, takže na tomto môžu stavať. Možno aj na 4-1. Leginus. Hruška výborne. No a s uplynutím troch nadstavených minút Martin Dohal ukončil zápas medzi Duklou Banská Bystrica a DAC Dunajská Streda.